Grid program je prvý modulárny formatovaný systém brúsnych strojov od firmy Fine. Dodávka obsahuje všetky potrebné diely. Na rýchlu a jednoduchú montáž strojov Grid použite iba 6-hranný a vidlicový kľúč. Najskôr zoskrutkujte diely pätky stroja a nasaďte potom pätku na prevrátenú pásovú brúsku. Prestrčte dodávaný kolík cez držiak a dotiahnite napevno skrutky. Potom natočte sklápaciu páku smerom k závitu. Postavte stroj na nohu, najlepšie vo dvojici. Zoskrutkujte skrinku lapača s brúsnou podložkou. Namontujte ju s odstupom maximálne 2 mm od brúsneho pásu. Nezabudnite namontovať kryt pre ochranu očí. Umiestnite stroj na definitívnom mieste a zaskrutkujte pätky stroja pevne do podlahy. Len tak je možná bezpečná, presná a bezproblémová činnosť stroja. Pri prvom spustení do prevádzky zapnite a hneď opäť vypnite stroj. Skontrolujte, či sa zhoduje smer otáčania so šípkou upevnenou na stroji. Ak nesúhlasí smer otáčania brúsneho pásu, nechajte ho prosím zmeniť kvalifikovaným elektrotechnikom. Jemné nastavenie bežiaceho pásu sa vykonáva nastavovacou skrutkou. Pre výmenu brúsneho pásu zatlačte rameno napínača pásu celkom nadol, otvorte horný kryt stroja, odstráňte brúsnu podložku spolu so skriňou na triesky a otvorte bočný kryt. Odstráňte brúsny pás a vložte nový. Uzatvorte bočný kryt, namontovať brúsnu plochu, napnúť pás, hotovo. Kvôli vašej vlastnej bezpečnosti pracujte vždy s ochrannými okuliármi a rukavicami a dodržiavajte platné predpisy na zabránenie úrazu. Na plošné brúsenie otvorte a odstráňte horný kryt stroja. Cez bočné nastavovacie skrutky zdvihnite rovný brúsny stôl, pokým sa zľahka nedotkne brúsneho pásu a následne ho zafixujte. Po ukončení plošného brúsenia vráťte brúsny stôl do východiskovej polohy. Namontujte najskôr pätku prístroja spolu s držiakmi zásobníka a kladkami. Náš tip, ak pracujete sami, použite plastickú skrinku a časť kartónových obalov na montáž púzdra. Zjednoduší to montáž upevňovacích skrutiek. Zoskrutkujte púzdro s pätkou prístroja. Na montáž prepravného ramena uvoľnite skrutku, zaklapnite páku, vložte opäť skrutku a dotiahnite ju napevno. Vložte uhlový zverák s rýchlo napínacím prípravkom do rozvodu a utiahnite čeluste z ušľachtilej ocele. Kvôli vašej vlastnej bezpečnosti namontujte nakoniec kryt pre ochranu očí. Na pripojenie oblúkového brúsneho modulu GXR najskôr odstráňte brúsnu podložku so skrinkou na triesky, ochranný kryt očí a brúsny pás zo základného stroja. Potom uvoľnite predné a zadné upevňovacie skrutky na púzdre modulu GXR. Uvoľnite nastavenie výšky na oboch stranách a upevnite GXR na ľavej strane základného stroja pomocou 4 skrutiek. Dotiahnite sklápaciu páku výškového prestavenia a 4 skrutky modulu GXR. Vložte potrebné kontaktné valce a pritiahnite zľahka skrutky. Vložte dodávaný brúsny pás.
Skontrolujte vycentrovanie chodu pásu na kontaktnom valci skôr, než spustíte stroj. Ak tomu tak nie je, uvoľnite 4 upevňovacie skrutky a 2 nastavovacie skrutky nastavovacej jednotky. Nastavte pomocou vnútorného 6-hranného kľúča nastavovaciu jednotku. Dokončite proces dotiahnutím všetkých skrutiek a zablokovaním prestavenia výšky. Nová skúška funkčnosti vám zaistí úspech. Pomocou rýchlo upínacieho zariadenia je obrobok jednoducho a bezpečne upevnený. Prepravovacia páka preniesie obrobok na brúsny pás. Súčasne stlačenie priečného nastavenia ovplyvňuje rovnomerné opotrebenie brúsneho pásu. Ak rádius obrobku nesedí, ako v tomto prípade, prestavte kontaktný valec uvoľnením sklápacej páky, nastavte valec podľa potreby a dotiahnite sklápaciu páku. K čistému odstráneniu výronkov vám odporúčame prístroje na odstraňovanie výronkov Grit GXE. K obsahu dodávky patrí tiež pripájací kábel základného prístroja. Nechajte pripojiť tento kábel kvalifikovanému elektrikárovi podľa návodu na použitie. Zafixujte najprv pätku stroja tým spôsobom, že nasuniete a priskrutkujete pripevňovací čap. Nakoniec namontujte kladky. Následne upevnite príslušnú vodiacu lištu pre obrobok a takisto pripájací uhol k základnému stroju. Kvôli pripojeniu k brúske odstráňte najskôr brúsnu podložku so skriňou na triesky a nadvihnite stroj smerom nahor. Potom naňho nabehnite modulom GXC a zasunte skrutku do pripájacieho plechu. Zoskrutkujte príslušným spôsobom otvory. Utiahnite pevne upevňovací čap modulu GXC a upevnite pripájací uhol na základný stroj. Natiahnite opäť prestavovač výšky. Naskrutkujte držák chladiaceho a mazacieho modulu GXV a upevnite komponenty. Uzavrite elektrický okruh modulu GXC a skontrolujte krátkym zapnutím a vypnutím správny smer chodu. Centrum obrobku by sa malo nachádzať asi v 1/3 polomeru trúbky pod pomyslenou osou medzi brzdovým a kontaktným kotúčom. Odstup vodiacej lišty od brúsneho pásu by mal byť asi 1/4 polomeru trúbky. Nastavte brzdový kotúč, obrobok a kontaktný kotúč tak, aby boli k sebe paralelné. Nastavte doraz z brzdového kotúča tak, aby nedošlo po brúsení ku kontaktu s brúsnym pásom. Prítlačný tlak brzdového kotúča sa nastavuje kľukou. Posúv sa nastavuje stupňovite cez hviezdicovú otočnú skrutku.